tento strih z februárovej burdy, ale v čiernej. Najzdĺhavejšie na celom procese bude zmenšovanie strihu, pretože najmenšia veľkosť je 36 a ja potrebujem 32. Strihy mám zmenšené, tu mám predný diel, zadný diel a rukav. Diely mám vystrihnuté a idem konečne zošívať. Prvá skúška, top krásne sedí na tele a už iba rukávy nariasiť na ramenách aj na spodu. Súpiš. A práve si vkladám novú ihlu. Univerzálnu som vymenila za ihlu na strečové materiály, pretože tričko je z úplatu. Nikdy nejdem šiť bez toho, že to nemám vopred pripravené, našpendlené a presne namerané. Už kladám gumičku do tunela. A som vlastne takmer pred koncom. A najhoršie je, že som hladná a unavená. A vždy v tomto bode robím najviac chýb. Gumičky mám vložené, ešte teda testujem. Mám to tu pod pazuškou, či zatiahnuť viac alebo menej. Ale vyzerá to super, že Molly? Top mám hotový. Musím povedať, že sa mi veľmi páči. Strih krásne sedí. Páči sa mi výstrih, ktorý je elegantný a decentný zároveň. Krásne mi schováva celú podprsenku. Veľmi sa mi páči aj rukávy, ktoré sú jemne puf, ale nie je to nič extravagantné, je to úplne pekné a jemné. Gumičky som si prispôsobila tak, aby ma nikde netlačili. Mám pocit, že som si ušila kúsok do základu šatníka, ktorý je ale zároveň úplne iný, ale môžem ho nosiť na akúkoľvek príležitosť. Odporúčam.